Dobre, tak ideme. 21. maj 2020 a pozrieme sa na Choš, naozaj veľmi významný kopec z môjho pohľadu aj pre liptákov a viem, že tam chodia všetci na Silvestra. Ja som tam bol dvakrát a zažil som veľmi pekné veci. Choš mi pomohol aj v lektorskej činnosti, ja som hovoril príbeh z Choča a dokonca som vyhral lektorskú súťaž, lektorskú prednášku. Bola vyhodnotená za najlepšiu, tak to je reklama. Toto je Vyšný Kubín. Evanjelická dedina, ako som aj ja evanjelik a povyše sú Leštiny, kde vlastne bol pokrstený aj Pavol Orsák Hviezdoslav Vyšný Kubín. A kopec sa volá, ak som zavudol kopec, tak kopec sa volá Tupa, 810 metrov nad morom a pozeráme sa na Šípskú fatru a tam vidíme Šíp a oproti ten Ostrý sa volá Ostrý naozaj, alebo Hrdoš. To sú dva také známe kopce, Hrdoš a to je pohľad na fatru, toto je malá fatra, samozrejme s veľkými peknými výhľadmi na Rosutec, Chleb, Malofatranský Kryváň, ale tá sa volá vlastne Šípska fatra, čiže to je Šípska fatra. No a ešte raz je to spojnica medzi Polskom a Slovenskom a Ružomberkom, čiže toto je Vyšný Kubín, tady to ide tá hlavná cesta, kde sme vystúpili a vyšli sme hore senka na morskú výšku 814 metrov nad morom. A ešte raz opakujem Vyšný Kubín. Sváko Choč, 1611 metrov nad morom, pekné zážitky stadiaľ máme. Tak a tu je zmorený spoluturista Danko, ale toho nejdem filmovať. To len pre telocvikára, že chodí aj na takéto veľké kopce. No a oproti nám je Kubínska hola, ešte 1340 metrov nad morom, asi približne to už hádam teraz. A pod nami Dolný Kubín, no a ešte sa pozrieme na tú malú fatru s Rosúcom, kde plánujeme niekedy výjsť. Takže ešte raz, 22. maj 2020, nad Vyšným Kubínom kopec Tupa. A pozdravujeme aj Adrianu Tupu a všetkých nositeľov priezviskov Tupa. Ale Tupa môže byť sekera, Tupa môže byť hlava, ale uvidíme, že čo bude na Ostrej, lebo vedľajší kopec sa volá Ostrá. Takže toto je pohľad z Tupej, 22. maj 2020, nadmorská výška 814 metrov nad morom. Spolucestujúci námet Ivan Sámel, režia Ivan Sámel, výprava Peťo Šipula, spolucestujúci Daniel Sámel.